Ak vám pri programovaní mikrobitu už nestačia možnosti, ktoré vám ponúka blokové programovacie prostredie, je najvyšší čas vyskúšať MicroPython. Je veľmi podobný Pythonu, jednému z najpopulárnejších programovacích jazykov, ktorí sa využívajú na školách, ale aj v praxi vo firmách. A prečo tá predpona mikro? Pretože sa jedná o jeho upravenú verziu tak, aby sa zmestila na BBC Microbit a toto zariadenie ovládala. A my si to ukážeme pri programovaní digitálnej menovky. Najideálnejším prostredím na programovanie v MicroPythone je Mu Editor. Stiahnuť sa dá zo stránky code with a je otvorene licencovaný, takže za nemusíte nič platiť. Link nájdete pod videom. V novších verziách v ňom môžete programovať viac zariadení ako iba microbit. Preto sa najskôr musíme prepnúť do BBC Microbit módu kliknutím na tlačidlo Mode hore vľavo. Vyberieme BBC Microbit a klikneme OK. To, že sme BBC Micro v móde, si vieme skontrolovať dolu vpravo. Môj editor je veľmi prehľadný. Všetky tlačidlá nájdete na hornej lište. Tlačidlo Mode už poznáme. Tlačidla New, Load a Save nám slúžia pre otváranie a ukladanie programov na počítači. Nový program si ľubovoľne pomenujeme a ukladáme s klasickou Pythonovou príponou .py. Ďalšie štyri tlačidlá slúžia na komunikáciu s mikrobitom. Flash nahrá náš program na mikrobit. Files nám ukáže, aké súbory sú na ňom uložené. Repl otvorí sériovú konzolu a ploter vykreslí dáta. Všetky tieto funkcie si v nasledujúcich videách detailnejšie prejdeme. Ďalej máme tri tlačidlá na zmenu veľkosti textu a pozadia a tlačidlo check, ktoré nám pomáha pri programovaní. Prostredie už poznáme, takže môžeme začať s programovaním. MicroPython má rovnakú syntax ako klasický Python 3, avšak niektoré knižnice sú trochu rozdielne ako napríklad knižnica Microbit. Tá obsahuje funkcie pre ovládanie hardvéru a keďže si chceme vytvoriť digitálnu menovku, použijeme príkaz from microbit import display, ktorý nám z knižnice microbit pripraví modul display. Teraz nám už len stačí zavolať metódu, ktorá by na display zobrazila naše meno a to je display podkaz scroll. Chceme jej ale povedať, aký text má zobraziť, preto za ňu píšeme zátvorky, do ktorých vložíme náš parameter, teda naše meno. Dvojité úvodzovky nám odznačujú, že sa jedná o reťazec anglický string, čo je informácia obsahujúca viacero písmen, čísel alebo znakov. Mikrobit žiaľ nevie na displeji ukázať dlžne alebo mekčene. Keď sme s programom spokojní, pripojíme mikrobit USB káblom a nahráme ho na mikrobit pomocou tlačidla Flash. Ak sa vás náhodou mu editor spýta, kde sa mikrobit nachádza, kliknite na externý disk s názvom Mikrobit. Počas nahrávania sa na chvíľu rozbliká indikačná dióda na mikrobite. I hneď potom sa na displeji vypíše meno, avšak iba jedenkrát, keďže sme tak program napísali. Ak chceme meno zobraziť znovu, môžeme napríklad stlačiť Reset na zadnej strane dosky, ktoré spustí od začiatku talý program. Posledným krokom pre vytvorenie digitálnej menovky je, aby sama stále vypisovala naše meno. Na to využijeme nekonečný cyklus While True, ktorý bude dokola vykonávať príkazy, ktoré doň vložíme. To, čo má cyklus vykonávať, ale musíme odsadiť buď stlačením tabulátora, alebo štyroch medzerníkov. Opäť stlačíme flash a tentokrát by sa nám po nahratí malo meno zobrazovať už stále. Ak by sme chceli digitálnu menovku doplniť, napríklad aj o to, odkiaľ sme, Stačí pridať ďalší príkaz display.scroll. Nesmieme ale zabudnúť na odsadenie. Ak vám je ešte stále niečo nejasné, pod videom nájdete všetky zdrojové kódy a popis k nim.